Čaute ľudia, dneska si zahrajeme Bedwars a už ste si možno že všimli názov videa a to, že som v Robloxe. Áno, zahrajeme si Bedwars v Robloxe. No ako, je to divné, ale áno, je to tak, no. Takže môžeme ísť na video. Takže už som v hre a idem na Irony. No trošku to potrvá, no. 1,000,000,000,000,000,000,000,000 jillion, dillion, cotillion times later. Takže 60 Ironov by už malo stačiť, no. Čo? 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 70 Ironov, čo? To vôbec ide? Dobre, idem si kúpiť Ironový meč, bloky. 80 blokov, wow, to je krása. Je to divné, no, Bedwars v Robloxe, ako mám radšej Bedwarsy v Minecrafte, ale nie v Robloxe, to je blbosť. To je ako taká veľká blbosť, že väčšiu blbosť som asi nevidel. No tak natáčam to. No. Však si so mnou, čo na mňa udieraš? Čo na mňa udieraš? Čo ma hituješ, no? Wow, ja som krásny, ti poviem. A keď dám C, tak sa buď teleportujem do basey, no tak to je veľmi divné. Ale akože, a som tu, v mojej base. To akože nedáva zmysel, no. Vôbec to nedáva zmysel. Dobre. Teraz idem ešte bloky. Dobre, 112 blokov, wow, to je krása. Dobre, Ja som si myslel, že to už nie je náš. To nie je môj teammate, ale je, no. Bohužiaľ, to je môj teammate, no. 112. No, tak, wow, to je krása, ti poviem. Haló? Aha, to je... Nie. No poď. To je blbosť, to je aké hitovanie. Ježiš, nie, môj teammate. Chudák. A napadlo vôbec niekoho obstavať tú posteľ? Asi to tak vyzerá, že nie. Dobre. Wow, toto jak robí? To bych som chcel v Minecrafte takto pokladať bloky. Že, toto nedáva zmysel. Wow. To je, keby hacky boli. Že, čože? Ne, nejdeš na mňa. Ešte. Aha, nejde nikto, no. Wow, to je niečo. Nie, môj teammate. Nie, chudák. On umrel. RIP. Dobre. Tam ako vesnica je vlastne. To je čo? Na čo mi je slime block? Fireball. Dobre. Toto si beriem, v tomto som výborný. To je normálne futbalová loptička. Jak sa za ňou dymí. Nedymí, horí. Wow. No toto je krása. To je niečo jednoducho. To je wow, to je jednoducho... Toto by mohli pridať do Minecraftu. Ale nie, nech to radšej nepridávajú. Do Roblox... Bedwars v Robloxe, tak to už je blazinec jednoducho. Blazinec. Viem, že táto hra je už dosť dlho ale... To je akože veľmi, ozaj divné. Že na čo Bedwarsy v Robloxe? Podľa mňa niekto ukradol.
Potom dám ohodnotenie, či tieto bedvarsy v Robloxe sú vôbec dobré, ale určite nebude to dobré hodnotenie. Určite nie. No, poď, ježi, mám na Ironové, dobre, čau. $120 Ironov. Takže trošku si tu postojím, no. 1 hour later. Normálne, že spadla hra. Čo? Jak? To je divné, no jednoducho ma to odpojilo. To je akože fakt divné. Čo? Prečo skačeš, Jožko? Prečo skačeš, Jožko? Aha, to tu je až taký jump veľký. Nie, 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 ja sa sem nepletím. Ja sa tu... No, ja sa tam nepletím, dobre? Nie, zmizni. Počte. Ja... Čo? On nám zničí posteľ. On nám zničí posteľ. On nám zničí posteľ. Zmizni, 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 zmizni. Zmizni, zmizni, zmizni. Aha, bojíš sa. Wow, ty si Vojko. To je Vojko. Je 55, dobre, toto si kúpim. Dobre, teraz som PRO. Takže. A keď chcete viac takýchto videí, tak napíšte do komentárov, že čo by som mohol natočiť. No len ide o to, aby som tu aspoň prežil, lebo toto tu ani nedáva zmysel. Vôbec. No 48, wow. A už sa poučili, už tam dali. Haha. GG. Poučili sa. No takže. Toto je môj mostík, wow. Op. Ježiš, ja som výborný. Ja som to dal. Ja som to dal, ja som výborný. Nie, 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 to je. A to, že akože, to jak urobil, to akože ja nechápem. To je veľmi divné, že jak ma zabil. Ani jeho text som tam, ako name som ho tam jeho nevidel. Tak po tejto hre už asi aj zruším nahrávanie, lebo dobre, ja môžem ísť presne stack. No tu není stack ani 64, takže... Ty zmizni, ty jeden. Jožko, debil. Čo som to povedal? Prepáčte, no dobre. Pardon, čo som povedal. Dobre, už sa to nikdy nestane. Sa to nikdy nestane, to vám sľubujem. Poď, musím zobrať toto. Ale jak? Však ja mám iron. Nie. Poď. Mám iron sword. No tak jak inak, no. Čo sa mohlo iné stať? Čo iné sa mohlo stať? Dá sa tu niečo iné stať? On ma nevidí. Zmizni, zmizni.
Hej, zničil nám posteľ, no wow, akože super. To je jednoducho úžas. To je úžas. Nie! Nie, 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 nie. To je humus! To je humus! Takže dajte like a odber. Takže uvidíme sa v ďalšom videu. Tak, tak čau.